Absolút Solver? Nevieme ešte všetko. Neublížime ti, dobre? Čo sa tu do frasa deje? Sľub mi, že s tou bielou vecou prestanete čúchať do tých vecí. Nevieš, o čom rozprávaš, pretože mi to nepovieš. Čo by Worker Drone jedla ich? Nebojí sa toho, že nevieš, kto vôbec Ľudia tu sme? si mysleli, že to môžu chápať. Všetko, čo urobili, bolo šíre. Asi Solo našiel svoju cestu späť, aby dokončil svoju prácu. Vy, prosím! Vďaka za uvoľnenie cesty na tejto planéte. Poďme jesť.